Ahojte, dneska si niečo povieme o topení a tuhnutí. Takže topenie je premena skupenstva látky z pevnej na kvapalnú. Hej. Z pevnej tu máme ľadovec na kvapalnú, či na more, hej, alebo na vodu. Ale ľad je, alebo voda a ľad, to je len jeden z príkladov. Samozrejme, existujú aj iné pevné látky, ktoré sa topia. Napríklad tu môžete jednu z nich vidieť. Je to železo, ktoré sa topí pri teplote 1535 stupňov Celzia. Čiže celkom dosť vysoká teplota. To, že ktorá látka sa pri akej teplote topí, to môžete nájsť vo fyzikálnych tabuľkách, napríklad na converter.cz, tak ako hustotu, takisto existujú tabuľky aj na teploty topenia rôznych látok. Tuto to máte napríklad vypísané, napríklad lieh sa začína topiť pri minus 116 stupňov Celzia. Kde sa to využíva, napríklad sa pridáva lieh do vody do odstrekovača na aute, aby vám nezamrzala voda na prednom skle. Čiže keď zmiešate vodu s liehom, tak bude neskôr zamrzať. Dobre, čiže voda pri 0 stupňoch, olovo 327 stupňov, cín 232 stupňov. Toto sa využíva napríklad pri pajkovaní, čiže cín veľmi ľahko rozstavíte pomocou horúceho drôtu, ktorým prechádza elektrický prúd, takže dá sa pomocou neho pajkovať rôzne drôty k sebe, že vytvárať spoje. Dobre, hliník, zlato, meď, oceľ a železo, teda až pri 1535 stupňoch. Dobre, teraz o tom, že látky sa správajú dvojako pri tom topení. Väčšina z tých látok vytvára kryštály, keď sú v pevnom stave, čiže napríklad kryštály ľadu, tuto to vidíte, čiže nemusí to byť kocka. Kryštály soli sú väčšinou kockovitého charakteru, kryštály železa sú zase takéhoto. Napríklad existujú kryštály grafitu, hej, a tak ďalej. Čiže sú látky, ktoré sa usporiadavajú pravidelne, ale látky, ktoré sa neusporiadavajú pravidelne. Čiže napríklad sklo, čokoláda a tak ďalej. Bosk napríklad tiež. Takže rozdiel je v tom, že keď roztápate kryštalickú látku, tak je vlastne v celku a topí sa na okrajoch. Hej, čiže roztápa sa vždy z okrajov. Lebo tá štruktúra tej látky, to, že tie častice sú tak pravidelne usporiadané, tak drží tú látku pokope a oddelujú sa len tie častice, ktoré sú na okrajoch. Keď to nie je pravidelne usporiadané, tie častice, tak vlastne môže sa to uvoľňovať v hociakom bode toho, tej látky, a preto tá látka je zo začiatku zmekne ako čokoláda a potom sa až celkom rozpustí a je tekutá. Čiže najskôr sa zmekne, potom sa dá naťahovať ako sklo napríklad. Keď viete do neho fúkať, tak sa to sklo naťahuje. Viete ho ohýbať a tak ďalej. Až potom nakoniec je tekuté, ak by sme ho ešte ďalej zohrievali. Dobre, čiže tuto je nejaká simulácia, ktorú si môžete pustiť. Máte tu adresu,
na FED Colorado Edu. Dôležité je vedieť čítať tento graf. Graf pozostáva z dvoch osí, táto vodorovná je časová, táto zvislá, na tu sa nanáša teplota. Čiže táto časť nám hovorí, že začali sme zohrievať látku pri minus 10 stupňoch a teplota nám rastie, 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 až sa dostane k nule, čiže zrejme pôjde o ľad, keďže teplota topenia je nula. Tu na chvíľu tá teplota stojí, tá energia, ktorú dodávame tým atómom alebo tým molekulám vody, tak sa minie na to, že vlastne tie molekuly sa uvoľňujú z tej mriežky a začínajú vytvárať zhluky a pohybujú sa voľne. No a keď vlastne sa celá tá voda rozpustí, tak to je tento bod, tak sa opäť teplota začne zvyšovať. Zvyšuje sa, zvyšuje, až tuto zase dosiahne 100 stupňov niekde tu na hore a potom pôjde zase rovno, lebo tam sa bude meniť zase na paru. Dobre. Takto sa správajú všetky kryštalické látky, čiže také, ktoré sú usporiadané, majú tie molekuly pravidelne usporiadané do nejakých útvarov, buď do kociek, alebo do šesťuholníkových, čo to je, valcov, nie valcov, ani ihlan to nie je, čo to je, kváder so 6 bokov podstavou by sa to dalo nazvať, to je grafit napríklad, hej. To sa budete ešte asi učiť aj na matike, na geografii asi, neviem v ktorom ročníku, tuším v 8. Čiže o rok, čiže tam vlastne si budete ukazovať, ako sú v jednotlivých látkach tie častice usporiadané, ako tvoria štruktúru. Dobre, čiže poďme ďalej. Čiže dôležité vedieť, že táto časť krivky, to sa zohrieva ľad. Tu nás sa ľad topí na tej vodorovnej časti. A tu nás sa už zohrieva voda. Hej. Tu nám už je celý ľad premenený na vodu a zohrieva sa voda. Dobre, čiže teraz si poďme ukázať, ako to vyzerá pri tých amorfných látkach. Čiže skúsim sa prepnúť sem. Toto je zase graf, ktorý predstavuje amorfnú látku, čiže zohrieva, niekde v tomto bode už začína tá látka meknúť, tuto sa to troška spomalí a tu na niekde v tomto bode už je celá látka rozpustená a začína to zase prudko rásť. Čiže zo začiatku to rastie rýchlo, potom sa teraz spomalí na takú miernejšiu čiaru, tam sa vlastne dochádza k meknutiu a napokon sa to rozpustí celé a tu na to rastie už zase rýchlo, keď je to celé rozpustené. Čiže to je rozdiel medzi topením tuhej a amorfnej látky. Čiže tam pri amorfnej látky tu nám vlastne táto oblasť predstavuje to meknutie až roztopenie celé. Tuto už je to celé roztopené a zase to rýchlo rastie. A je to toto je krivka rozpúšťania vosku, hej? Čiže parafín je vosk vlastne. Dobre, čo tu máme ďalej? Tu máme niekoľko grafov, teda
že ak si máte porovnať, toto bude zrejme kryštalická látka, lebo to má tú rovnú čiaru, toto bude amorfná látka, nemá pravidelnú štruktúru, tuto vlastne to rozpúšťanie je také, že sa tam aj zvyšuje teplota. Dobre, čo sa týka tuhnutia, tuhnutie je presne opačný proces, to musím prepnúť, prepni sa. Čiže pri tuhnutí sa mení zase kvapalná látka na pevnú. Tu nám máme ten graf, že vlastne tu nám teplota rastie, čiže zohrievame vlastne tuhú látku. Tu sa nám rozpúšťa, čiže sa topí. Ide sa aj o kryštalickú látku, keďže je to rovné. A zase ide, potom sa už zohrieva kvapalina. V tomto bode sa zase kvapalinu ochladzujeme, prídeme do tohto bodu a tu dochádza k tuhnutiu látky, čiže zase nám to neklesá, ale ide to rovno, pokiaľ nám to celé nestuhne. A v tomto bode už je premenená kvapalina na pevnú látku a začne to zase takto dolu klesať. Nie je to vidno, lebo to prekrýva tá. Máte to aj v učebnici, čiže môžete si tie grafy pozrieť, ako to vyzerá. Je to na strane... Jeden graf je na strane 42, druhý graf je na strane 47 a potom aj na strane 49. Čiže tieto grafy potrebujem, aby ste sa naučili čítať, aby ste vedeli napríklad odčítať teplotu, aká bola povedzme v čase 10 minút. Tak si vybehnete, tu nájdete si časovú os, to je tá spodná, nájdete si 10 minút, vyjdete si hore a potom potujete doľava a vidíte, že to je nejakých minus 134 stupňov. 134 by bolo tu, čiže tu je minus 126 stupňov, tak. Lebo ideme z hora dole. Napríklad, keď poviem, že aká bola teplota v čase 40 minút, tak musíte ísť hore a tuto zistíte, že je to nejakých 118 stupňov, povedzme. Hej. Dobre, čiže tuto máte vlastne... Musíte na základe toho grafu vedieť určiť, či ide kryštalickú látku alebo amorfnú a vedieť prečítať teplotu, alebo naopak, keď vám poviem, že v ktorom čase bola teplota povedzme 120 stupňov, tak musíte mi povedať, že to bolo v čase 13 minút. Dobre, to je všetko.